Rozmýšľam nad tým, že keď teda to bolo napísané, alebo vznikalo, že či ti tak cez pleco nazízali tie tvoje decká do toho, alebo jak to s nimi máš, keď si napísala takúto rozprávku? Tak vtedy mi nenazízali, lebo vtedy boli malé a to som robila v noci, po obede, keď spali, vtedy sme boli spolu a nedalo sa sústrediť. A potom som ju čítala. To som vždy všetky, že v podstate pre mňa. Áno. A to ma zaujíma, či mali premiéru, predpokladám, že oni boli takí prví, alebo hej? Jasne, mali premiéru tam pri večernom čítaní. A ktoré my sme si užívali do vysokého veku. Teda. Čiže jak to ste to mali, ten rituál vtedy, keď išla táto rozprávka? Môžeš si spomenúť, alebo si nepamätáš? A jaký je to? No večer, keď umím zuby spať a predtým ešte bola rozprávka. Už všetci pod pelinami. A ty si sadla teda s tým textom vtedy, hej, lebo to nebolo ešte vydané asi? Či kedy nie. Ešte to bolo len čerstvo napísané? Vnímali to tak, že je to aj o nich? Mali to, jasné. Vnímali to tak. Ale oni sa skoro vo všetkých tých, asi sa vo všetkých tých mojich rozprávkach nejako zakarlili. A oni sa tam všade našli. No. Alebo tam našli tú situáciu, aj podľa ktorej to vzniklo nejaký výlet alebo niečo. Mne sa zdá byť veľmi taká milá a jemná v tom, že keď sú písané knižky na objednávku, tie didaktické, tak to z nich strašne kričí. A z tejto knižky to nekričí, že to je didaktická knižka. Napriek tomu, že popisuje nejaké situácie. Mne sa to strašne páči, to predrozprávanie, a to som si vlastne uvedomila až teraz, že tá rozprávka samotná o tých troch prasiatkách nie je veľmi idealistická. Ona sa dejú strašné veci. Vlk, búrajú sa domčeky a že to často aj prichádza. Potom, čo z 2 prasiatok sa stanú 3 v nejakej rodine a jedno z nich má 3 chvostíky, tak naozaj prídu strašné veci sem tam. Mne sa na tom páči, že v tých klasických rozprávkach ich ten najmladší sa chráni. Áno. Ten prišelec, ktorý si to najviac možno váži, čo sa mu prihodilo. To sú už také vlky, ale nie to nie. Áno, tie deti sú často také katalizátory toho, čo sa v rodine deje. Nedávno som mala naozaj, že 2 týždne to ma pobavilo. Mám takého kolegu, dlho mi bol šéf. A teraz už je kolega, 2-metrový chlap, bradatý. A má 2 adoptované deti. A ten chlapček už teraz môže mať takých 9-10, už to začína. A on sa so mnou ten kolega niekedy radí. To sa ma pýta. A teraz zase vybalil už ten predpubertálny celý balíček tých problémov. A ja som niečo hovorila. A bola tam aj taká nejaká vec, že niekto sa mu smial tomu chlapcovi, že je adoptovaný. A ten kolega mi hovorí, že on čítal túto rozprávku, že však že to už není jasné, že lebo nevedel ten chlapček odpovedať, no tak skúste to prečítať ešte raz takému veľkému. A neviem, musím sa spýtať. Že či Boh mu slúbil, že bude. Jasné. Ale toto je, ako, čo sa dialo predtým, neviem, ale toto je jeden taký prípad, kde sa úplne spoľahli len na tú rozprávku. Akože len mu potom chlapcovi povedali, kto je kto z jeho života, ktorá je prasa, ktorá mama je čo, a tým skončili to vysvetľovanie, že je adoptovaný. No a mne sa zdá, že práve cez ten ako príbeh, že práve to, že to vyzerá tak ako keby, ja neviem, či nevinne je správne slovo, ale že naozaj, že to není prvoplánovo, hej, nejako, že toto je knižka o adopcii, alebo vieš, že o pestúnskej rodine, alebo o čom, hej, že práve, že to tam proste není takto napísané, že to môže byť aj bezpečnejšie, ako keby niekedy pre tie
detská možno, hej, že to... No, tak ja mám tu nesmiernu výhodu, že proste mám také dieťa doma. Hej. Aha. Že ti bolo inšpiráciou, nie? Že si... Aj, no a že viem, ako, že sa do toho nemôžeš moc tlačiť, že to musia byť kulantne hovorené Jasné. veci. No ale práve to, že ty si vymyslela taký príbeh, ktorý aj o tom hovorí, aj o tom nehovorí, lebo môže hovoriť o všeličom ešte inom. Tak mne sa zdá, že ty tým, že máš ty svoju skúsenosť vlastnú, že to tak cez seba si musela hľadať tiež ako s niektorými možno obrazmi alebo slovami, či ak to povedať na rabe, tak tým sa mi zdá cennejšia tá knižka, vieš? Že